že som matematička, ešte špecializáciou štatistička, takže po právničke naozaj máte bohatý výber profesie, ale som veľmi rada, že sú tu veľmi múdri ekonómovia, ktorí mi poradia s takými otáznikmi, ktoré tam mám, že čo s tým by robili, alebo ako by to ekonómovia určili. Takže budem sa venovať príjmovej nerovnosti, ktorá sa dá definovať pomocou, alebo teda kvantifikovať pomocou rôznych ukazovateľov. Ja som si vybrala dva ukazovatele, Giniho koeficient a indikátor nerovnomerného príjmového rozdelenia, podiel sumy ekvivalentného disponibilného príjmu, o čom tu hovoril pán docent z Košíc, 20 osôb populácie s najvyššími príjmami a sumy ekvivalentného disponibilného príjmu 25 osôb populácie s najvyššími príjmami. Keď som sa rozhodovala, ktorý ukazovateľ zobrať, som nakoniec zistila, že v rokoch, ktoré hodnotím 2005, 2008 a 2012, je to v podstate jedno, pretože je medzi nimi silná lineárna závislosť, koeficient determinácie je skoro 1 celá. Giniho index, ktorý som si nakoniec vybrala, sa vyvíjal za dané 3 roky rôzne, niekde narastal, niekde klesal a všeobecne sa dá konštatovať, že skôr došlo k posunu k tomu tej väčšej nerovnomernosti. Dnes si ukážeme ako. A mám taký pocit, že sa pustila asi iná prezentácia, kde práve to fázi nemám, ale budem sa to snažiť asi. Keby som mala možnosť kresliť, tak kresliť. To, čo som menili, áno, toto je stará, pretože práve tam nie, toto je stará, nevadí. Aj s tým, to proste mám tam otázniky, ale budem sa ich snažiť, mám kľúčiť, ale nechcem ako zdržovať. Poviem ich. Ďalej, globalizáciu som rozmýšľala, ktorú z definícií globalizácie mám použiť, pretože neexistuje jednotná globalizácia, teda jednotná definícia globalizácie, a taktiež rôzne literatúry používajú rôzne nejaké subindexy globalizácie. Mne sa z toho zdali dobre tieto tri ukazovatele, neskôr ukážem prečo. Otvorenosť obchodu, mieru technologického transferu, ale tu som zobrala za ukazovateľ finančnej globalizácie a podiel čerpania Európskeho fondu regionálneho rozvoja k HDP vzhľadom na definíciu kohézie nazvala globalizácia hospodárska a sociálna. Cieľom mi bolo vytvoriť nejaký súhrný index globalizácie a jednoduché indexy globalizácie, ako boli spomínané, globalizáciu obchodu, finančnú a hospodársku. Na pomoc som si zobrala aparát Fuzzy množín, kde mi a x je funkcia príslušnosti x do a, aby som to podala tak ľudskejšie, je to stupeň, ktorým prvok x patrí do množiny a. Bude treba rozhodávať dva vzťahy alebo dva typy indikátorov. Jeden z nich je, že vyššie hodnoty predstavujú žiaduci stav a ten druhý, že indikátory nižšie hodnoty predstavujú žiaduci stav. Jedna z metód v literatúre bežne známa je, že takúto funkciu príslušnosti vytvoríme pomocou takýchto predpisov. Čo by som tu chcela zdôrazniť, alebo teda čo by som chcela upozorniť, tí, ktorí trošičku sú spriateľení s matematikou, je, že vlastne takýto index je nejaký násobok tej hodnoty x plus alebo mínus nejaká konštanta, čo nám neskôr bude veľmi užitočné. Čiže pri globalizácii obchodu som ako, prepáčte, ekonómovia možno mi budú namietať, som považovala, že bude globalizácia
dobrá, čím bude väčšia, finančná globalizácia, čím bude väčšia, tým bude lepšie. A vzhľadom na tú definíciu, na čo má slúžiť regionálny fond rozvoja, a vzhľadom na to, že v tých rozvinutých krajinách ich podiel na HDP bol nízky, tak som si postavila takú hypotézu, že bude tým lepšie, čím bude čerpanie tých fondov menšie, čiže bude výhodnejšie, keď to bude jedna minus funkcia príslušnosti do štátu, ktorý je už na tom tak dobre, že tieto fondy v podstate čerpať nemusí. Príjmovú nerovnosť som považovala za dobrú, keď je relatívne nízka, ale zase nie celkom nulová. A tu je ten otáznik, na ktorý sa teším, že mi povedia ekonomovia, kde túto funkciu ťahať dole. Tieto bodíky vlastne som dostala pomocou toho predpisu, ktorý tam bol, a skutočnou hodnotou Giniho koeficientu. Určite, keď to bude viac ako 35 Giniho koeficient, tak je to neželateľná príjmová nerovnosť, ale tu, a na to mám otázku, kde to ťahať dole? Kde je to ešte akože vynikajúce, aké hodnoty, ale kde je to už zase nežiaduce? Na príjmovanie rovnosť. Takže to je otázka moja na ekonomov, aby mi pomohli, pretože tá funkcia príslušnosti pri Giniho koeficiente alebo pri tej príjmovej nerovnosti môže vstupovať do ďalších modelov a výrazným spôsobom ovplyvniť výsledky podľa toho, kde táto čiara pôjde dole, čiže akú príjmovú nerovnosť už máme neželateľnú. Fazie množina, ktorá modeluje globalizovaný obchod, vyzerá takto. Tento jeden bod tu predstavuje Luxembursko, ostatné štáty sú tu. Vidíme, že tá globalizácia postupuje smerom doprava, čiže to, čo bolo ešte výborné v roku 2008, bolo ešte lepšie, keď sme na to hľadeli z roku 2005, čiže je tam možnosť, alebo teda má to vlastnosť, že každý rok môžeme pomocou tejto funkcie príslušnosti hodnotiť inak, ale na druhej strane môžeme si vytvoriť metodiku takú, že treba, keby som tu mala všetkých tých 12 rokov, že by som zobrala nejaký medián, ktorý by predstavoval tú ideálnu globalizovanú spoločnosť z hľadiska obchodu. Finančná globalizácia je ešte viac rozvrstvená, čiže tu naozaj sa žiada nejaký etalón, ku ktorému to budeme porovnávať, lebo možno aj ekonomovia mi povedia, že naozaj treba hodnotiť každý rok zvlášť. Globalizácia hospodárska, sociálna v prípade čerpania prostriedkov Európskeho fondu regionálneho rozvoja vyzerá nasledovne. Tam máme poradie štátov. Najlepšie sú to hľadiska na to Luxembursko, Dánsko, Holandsko, Írsko, Rakúsko a tak ďalej. A najhoršie sú na tom novoasociované štáty a Slovensko je až niekde tu. Takže ten súhrný index globalizácie, ku ktorému som sa chcela dopracovať, s tým, aby som mohla sčítavať homogénne údaje, nie hrušky s jablkami, aj keď sú to vždy eurá a vzťahnuté vzhľadom k hrubému domácemu produktu, prečo sa mi zdalo korektnejšie pracovať s fázi množinami, kde sú to vždy funkcie príslušnosti z intervalu 0 a 1, veľmi dobrých vlastností a oni naozaj sa dajú takto v úvodzovkách spriemerovať, ale má to nejaký matematický základ alebo matematické pozadie, že naozaj je korektné takýto index vytvoriť. To, prečo som spomínala, že
si všimneme, že je to vlastne tam nejaká lineárna transformácia, má to zmysel v tom, že keď ja budem robiť závislosť tých jednotlivých fází množín, respektíve tých pôvodných údajov, koeficienty korelácie zostávajú nezmenené, zmení sa len ich znamienko v tom prípade, keď uvažujem, že lepšie je ten prípad 1 minus AI. Z toho, čo tu mám na obrázku, podrobnejšie to popísané v príspevku, vyplýva, že najsilnejší vplyv na príjmovú nerovnosť roku 2005 bolo práve čerpanie prostriedkov Fondu regionálneho rozvoja a mali za následok rast príjmovej nerovnosti. V roku 2008-2012 je najsilnejší vplyv exportu a importu, čiže otvorenosti ekonomiky a spôsobili následne pokles príjmovej nerovnosti v krajinách Európskej únie. To, že ma niečo oprávnilo vytvoriť taký globálny index, ktorým by som chcela charakterizovať vplyv globalizácie na príjmovú nerovnosť, je dobrým zvykom, keď sa nejaký indikátor vytvorí, že sa urobí úseková analýza. To znamená, že tieto jednotlivé ukazovatele majú skutočne vplyv na ten skúmaný ukazovateľ. Sú tam vzťahy, pomocou ktorých sa to počíta. Tí, ktorí ste viac ekonomovia, je v matematici, ten úsekový koeficient je známy skôr pod menom beta koeficient. Beta koeficient a úsekový koeficient, to je to isté, len inak sa to formuluje. A chcela by som v tom modeli ešte ísť trošičku ďalej, že by tieto faktory vplývali na ekonomický rast a ekonomický rast následne na príjmovú nerovnosť. Myslím si, že by to bolo zaujímavé. Tie jednotlivé priame a nepriame vplyvy preskočím, sú rozpísané v príspevku. Je to ako model v poriadku, tu je výsledok testovania vplyvu tých jednotlivých faktorov. Takže z matematickej stránky je to v poriadku. Skúmala som, či tam nejaká závislosť existuje. Korelačný koeficient, ten najjednoduchší, ktorý každý z nás používa, vyšiel, že závislosť je lineárna, ale z rokmi slabne model pribúda. Tá pribúda je proste koeficient, celková hodnota testovacej štatistiky narastá, to znamená, model sa stáva z roka na rok lepší, vhodnejší, ale koeficient korelačný klesá, čiže ten vzťah tam bude iný ako lineárny. Tu som sa pokúsila znázorniť ten priebeh pomocou splajnov. Vyzerá to tak, že tu mám hodnotu indexu globalizácie, tu mám fázi Giniho index. Ako náhle mi globalizácia narastá, fázi index mi tiež rastia. To znamená, že mi klesá príjmová nerovnosť, ale zase je to falošné, pretože mi to tu ťahá Luxembursko, tuto ďalší štát Belgicko, takže bude treba očistiť, respektíve zvážiť, či naozaj očistiť od týchto extrémnych hodnot, ale v každom prípade sa ukázalo, že tie tri indexy, aj keď ten jeden z nich, to čerpanie zo štrukturálnych fondov regionálneho rozvoja, vplýva, jak vidieť potom tých výsledkov negatívne na príjmovú nerovnosť, globálne tie tri ukazovatele v konečnom dôsledku spôsobujú pokles príjmovej nerovnosti v krajinách Európskej únie. Nie je to všeobecné, pretože tie výsledky, ktoré autori dosahujú, sa líšia nielen na základe tých ukazovateľov, ktoré vyberú, ale aj na základe toho, aké štáty hodnotia. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.